No, a teraz už poďme k tým takým hlavným veciam. Máme tu také porovnanie, ja som to dal cez takú prízmu Mortal Kombat hier, alebo takých bojových hier. Máme tu jeden hrdina, druhý hrdina. Toto som ja. Všimnite si, akože tie rysy kreatívca. Vidíte, prsné svaly, sixpack, všetko tam je. Všetky obrázky, ale ja som ho nenavádzal, to slušne poviem, že dal som najjednoduchšiu vec, čo tam je, kreatívec versus AI a toto mi dalo. Nejak som sa s tým netrápil, takže ma celkom teší, že takto sme videní. Zas AI-ko zlé, Skynet, chcú nám zobrať všetko, jedlo, chlieb, prácu. Úplne takto to nebude. Takže posunieme sa teda k tomu, že nejaké porovnanie tam musí byť medzi kreatívcom a medzi AI-kom. Kde je jeden lepší, kde je druhý lepší, čo s čím musí súvisieť a na čom vlastne záleží, lebo tie štandardné veci, že príde AI, o 2 roky nám to zoberie prácu, tak ono to pravda je či nie je? Kto si myslí, že, alebo takto, ja hovorím na kreatívny svet, dá sa veľa generalizovať aj na iné oblasti, ale toto je moja doména. Takže v prípade kreatívcov, grafikov, dizajnerov, programátorov, vezme nám prácu, alebo nie? Ale dostaneme sa k tomu, lebo je to taká zapeklitá otázka a vo výsledku aj áno, aj nie. Ešte vám nepoviem, kto bude vrah, to bude časom. Čiže máme tu teda prvý parameter, rýchlosť vytvárania výstupov, grafík, akéhokoľvek kontentu. Kto je lepší? AI alebo človek? Kreatívec. Obrázok za 2 sekundy. Toto by som nedal dokopy za 3 dní. Nie, rýchlosť, to sme rovno tam. Tu nie je to o čom sa ani baviť. Úplne, že bez problémov. Prvý hit. Druhý hit. Technická znalosť programov. Alebo čohokoľvek. To pôjde kam? Mne? Alebo AI-ku? Presne tak. Dajte do ChatGPT, napíš mi kód na landing page na XYZ, je to tam. Ja neviem. Ukázal som vám na druhom slajde, nemám šajnu o tých veciach. Po prípade tieto obrázky, či to má vyzerať ako 3D render, ako fotka, ako ilustrácia, všetko vie. Čiže aj napriek tomu, že slušne poviem, že som celkom podkutý v týchto veciach, aj tak to dáme na túto stranu. Ale nekončíme, zatiaľ to vyzerá celkom zle. Kontextová znalosť. To je, keď mu poviem, že neviem, urob žirafu na pláži s červenou šatkou, niečím, že chápe, čo to je. To je proste kontext, v ktorom to robí. Ja tiež viem, čo to je, ale moja báza toho kontextu je obmedzená tým, s čím som prišiel do styku. Jeho báza je väčšia. On vie proste fakt všetko. Keď mu poviete, že má to vyzerať ako umelecké dielo od toho autora, o ktorom som ja v živote nepočul, on to vie. On to tak urobí. Čiže zle. Už je to 3:0. No ale tu prichádzajú ďalšie veci. Komunikácia. Lebo nie je to len o tom, že potrebujete niečo vytvoriť. To je len, ani nechcem povedať, že pol cesty. Je tak 10%. Kto sa tej problematike venuje, tak vie, že ešte k tomu niečo treba. Lebo s klientom, s kýmkoľvek treba komunikovať. Či? Treba. No. A kto už mal tú skúsenosť s AI-kom, s ChatGPT, s Midjourney alebo niečo iné, tak vie, že tá komunikácia tam je veľmi zradná. Oni tomu chápu, ale sarkazmus 0 bodov. Tak vám poviem. Čiže keď mu niečo poviete doslovne a vám to v hlave dáva krásny výstup, on to aj tak zrobí doslovne. Takže to je jedna vec, čiže v tej komunikácii, že ja a AI-ko, ale ďalej, ten výstup, ktorý vytvorí, treba klientovi nejako odprezentovať. Vysvetliť mu, prečo je to dobré riešenie, prečo je to spravené tak, alebo onak. A to AI-ko nespraví. To musí urobiť človek, ktorý sa vie na toho klienta naladiť, ktorý mu vie povedať, aký to môže mať dopad, alebo ho previesť celý tým procesom. Jeho nezaujímajú tie veci, rýchlosť, jemu to je jedno, ako sa to spravilo. On potrebuje mať vo výsledku produkt, ktorý mu vyrieši to, čo potrebuje. A to vie urobiť len človek. Čiže toto si vezmem. A tu máme také, lebo viete, máte také, že hity v tých hrách, že úder a to život ide tak trošku dolu. A potom máte také, keď sa vám nabije koliesko a máte taký magic attack alebo fatality na konci. No a tam to už sú práve tieto veci, paradoxne. Lebo vízia a intuícia, to je pri AI-ku 0. Keď môžem dať minusové číslo, tak ho tam dám. A prečo si myslíte, že je to tak?
On to urobí rýchlejšie, technicky lepšie, krajšie, ale nevie čo. Vy viete čo. Štandardne sa projekty riešia tak, že keď mi, neviem, povedzme, príde nejaký dvojtýždňový projekt, kľudne sa môže stať, že týždeň a pol nemám otvorený program, lebo sa to deje tu. Skúšam, rozmýšľam, nakreslím si. Keď je to vyriešené tu, potom to idem urobiť za 3 hodiny a vec vybavená. Tam je tá pridaná hodnota. Toto AI-ko nespraví. A aj keď vy to budete možno bez tohto robiť trošku dlhšie, vo výsledku vy ten výstup urobíte. AI to nespraví. Čiže vy ste ten, ktorý ho vedie. Čiže máme tam víziu a intuíciu. A tu máme, že kde sa teda práve tvorí tá hodnota pre klienta. V tých veciach napravo alebo v tých veciach naľavo. Už som niečo nadhodil. V tých veciach naľavo. Lebo vy ako klient, ktorý za mnou prídete a dáte mi nejaké zadanie, animácia, web, design, čokoľvek, čo vás zaujíma? Že vám o 2 týždne príde do mailu to, čo ste chceli. A že je to tak, ako ste si to predstavovali a že to plní tú funkciu. Toto vás zaujíma. Nie je to, že ako to bolo urobené, v ktorom programe, to je každému, že úplne jedno klientovi. On vám dá peniaze a chce výsledok. Je to tak? Je to tak. Čiže tá prízma, ten pohľad na to, že AI nám príde a vezme prácu, je trošku skreslený, pretože vezme prácu, ale nevezme živobytie. Odbremení ma od mnohých vecí, ktoré nerobím možno, že úplne rád, tvorba konceptov, storyboardov, čo si viem narýchlo urobiť, ale aj tak to potom musím prevziať ja a dokončiť. A keď klient bude mať nejaké blbé pripomienky spätne, ktoré sa proste dejú, a to prídu každú chvíľu. Nedáme to radšej červené, posuňme trošku doľava a potom ide, buď to budete robiť, alebo mu to musíte odprezentovať, že prečo je to zlý nápad. Lebo on si vás platí za vašu expertízu. On to nemusí vedieť. Jemu sa to musí možno páčiť a môže mať nejaké skreslené predstavy o tom, že čo je pekné. A vy mu poviete, že pekným spôsobom, že dobre, ale nie. Lebo vy ste platení za expertízu, AI komu to nevysvetlí, a on vám za to spätne je ochotný dať peniaze. Už len taká úplne jednoduchá vec, keď to potrebujete odprezentovať, že prečo je to práve taký výstup ste vytvorili, potrebujete mať tú bázu znalostí dookola, potrebujete vedieť ešte čítať medzi riadkami, čo AI-ko nevie, že vôbec. Jednu a tú istú vec 2 klientom musím odprezentovať inak. Lebo mám banner, kde na toho človeka, na toho klienta platí, že je to fakt pekné. Je to sexy, úderné, paráda. A potom je tam druhý klient, ktorý dostane ten istý banner a je mu to úplne jedno, jak to vyzerá. Sú aj takí klienti, ale on potrebuje vedieť, že keď toto dáš, tak ti garantujem, že ja neviem, predaje o 7% stupnú, vymyslím si niečo. A to AI-ko nevie. Čiže zasa, treba na to pozerať len s takým obmedzeným pohľadom, že AI nie je nejaká hrozba Skynet, idú nás tu vyhubiť. To je len nástroj, taký ako je nôž, ako je zbraň, ako je šrubovák, čokoľvek iné. Viete s tým urobiť veľa dobrého aj veľa zlého. Bez ohľadu na to, že čo to je. Je to vždycky len na vás, lebo vy ste ten hub medzi svetom a medzi týmto, lebo je to len o komunikácii. Koho teda sa treba báť? Už keď nie AI-ka, to už som vám trošku nadhodil, lebo zasa všetci pozerajú len to, čo je aktuálne v médiách, v téme, pápež v bunde, Balenciaga, všetci ste asi videli, no tak zasa všetko nám vezme AI, ešte aj sociálne dávky, neviem čo, problém bude. Ale pritom, viete, ak sa hovorí, že bojíme sa toho, čo nepoznáme. A to, čo poznáme, to je všetko v poriadku. Pod koberec tu tak dvihneme, zakopeme. Keď ste v role nejakého grafika, kreatívca, tak skôr ako AI-ko vás čo môže nahradiť? Lebo ja nevravím, že vás nič nemôže nahradiť, to vôbec nie. Taká úplne elementárna vec, najzákladnejšia. Niekto iný. Každý sa bojí, že ho nahradí super múdre, ale súčasne hlúpe AI-ko, ktoré sa bez človeka nepohne ani o milimeter. Ale už nikoho nezaujíma, že môže prísť druhý, šikovnejší človek a mu ten job zoberie. Lebo zamestnávateľovi je to úplne jedno. On vidí, že ten má lepšie výsledky, lepšie komunikuje, lepšie sa s ním pracuje, dovidenia. Podáme si ruky a vybavené. Alebo hovorím zle?
Je to tak. Ale o tom nepovie nikto, lebo toto nie je sexy téma. AI-ko vezme. Na AI-ko sa dá veľmi dobre všetko zhodiť, lebo ono nedáva akože spätný úder. A ak by také niečo sa dialo, tak vám položím úplne že zákernú otázku. Prečo keď prišiel Photoshop, neprestali ľudia maľovať obrazy? Alebo že sa dali vytlačiť plagáty? Veď je to to isté, nie? Mám obraz. Vytlačený. Lebo otázka je, kde je tá pridaná hodnota? Za čo vy reálne platíte? Je to tak, hej, už teraz poviem ako televízia doma. Je to neosobné, nemá to emóciu, ale tak to je. Vy za to platíte. Ja si môžem Monu Lízu doma vytlačiť. Ešte väčšiu. 2-krát tak veľké. Kľudne. Na celú obývačku. A bude ma to stáť, ja neviem, akože metre štvorcové krát, koľko farby, dobre. Vymyslím si 70 €. Ale takúto si nekúpim z Louvru. Prečo? Tá má emóciu, tá má príbeh, všetky tie úplne veci, ktoré AI-ko nemá vôbec zvládnuté, za tie sa platí. AI-ko vás len posunie dopredu. Ak by to tak bolo, naozaj príde Photoshop a všetci môžu zavesiť čo na klince? Štetce, presne. A štetce sa nedajú ešte na klince, tak niečo iné.